Výber slúchadiel je niečo, čomu venujete pozornosť. Väčšiu alebo menšiu. Pri tej menšej pozornosti sa teraz pozastavíme a bude to doslovné. Máme tu slúchadlá, ktoré sú tzv. TWS, čiže True Wireless slúchadlá, ktoré si dávate do ucha každé samostatne, ako agent FBI alebo CIA alebo proste hoci ktoré tri písmená v abecede. Pozrieme sa na to, čím takéto slúchadlá trpia a čo od nich čakať, ako sa zmenili a čo vlastne na trhu dostať. Najprv si povieme niečo o tej konštrukčnej stránke, čiže to, ako ich výrobca urobil, prečo sú možno, že samostatne, alebo ako sa nosia, ako sa používajú a potom prejdeme na také tie ďalšie chyby, s ktorými som sa ja stretol. Takže poďme na to, chyba číslo 1. Chyba číslo 1, ale mal by som to asi ukazovať takto, je to, že niektoré tie nabíjacie škatulky sú vyhotovené nie celkom úplne prakticky a už minimálne to slovné spojenie nie celkom úplne je také dosť na váškach, takže asi vám je všetkým jasné, že tu je ešte na čom popracovať. Sú výrobcovia, ktorí vytvárajú produkty ľahšie použiteľné alebo ľahšie použiteľné tým, že si na ne zvyknete. Nič iné vám ani nezostane a popravde nemáte veľmi nad čím uvažovať. Budete sa zaujímať o to, ako tie slúchadlá hrajú a možno, že teda aká je to značka a máte nejaké preferencie. No tak už čím ich nabíjate a že ich treba zasunúť do nejakej škatulky, no tak proste to zoberiete ako holý fakt. Tak toto proste chodí. Ale ja by som sa chcel pozastaviť teda pri tom, ako sú skonštruované a čo sa tu deje. Tak za mňa, čo mi najviac prekáža, je keď sa slúchadlá zle vkladajú do tej škatulky alebo keď sa vyberajú. Bežne sa vám stane a typickým príkladom môže byť takáto škatulka. Môže to byť úplne inak rozmerovo orientovaná tá škatulka, no proste ja neviem, toto vyťahnuť proste to slúchadlo, tak to vyťahnete tak, že ho budete hľadať ešte na zemi. Myslím si, že výrobcovia by si to mali vyskúšať sami na sebe, nie vyrábať niečo, čo síce vyrobíme, bude to najmenšie na svete, možno, to neviem, ale také, že počkať, musíme to vyrobiť tak dobre, lebo čo keď to budeme musieť používať aj my. No a nad týmto sa podľa mňa veľakrát nezamysleli. Čiže za mňa, vyberanie zo škatulky, to je problém číslo 1. Nesúvisí to len s tým, ako tie slúchadlá vybrať, ale to aj ako ich vložíte naspäť. No a tu máme problém číslo 2. Niektoré slúchadlá sa vám nezačnú nabíjať. Problém číslo 2. Nenabíjateľné slúchadlá. Alebo nabíjateľné občas, alebo s neistotou. Skrátka, tá konštrukcia zvykne fungovať tak, že keď otvoríte škatulku, tak mnohé zo slúchadiel sa zapnú a prejdú do nejakého párovacieho režimu. Mnohé nie. Napríklad tieto, ktoré držím v ruke, neprejdú do párovacieho režimu, musíte ich z tej škatulky vybrať, vtedy sa zapnú, musíte na tých kontaktných plochách dlhšie podržať prsty a po niekoľkých sekundách ich môžete začať párovať. Je to detail, to všetko sa naučíte, na tom až tak nezáleží. Teraz, ak ich chcem vrátiť naspäť do škatulky, tak sa budem spoliehať na to, že ten silný magnet ich pritiahne. Nie vždy, teraz som ich tam vložil tak nejako námatkou a nevložil som ich tam úplne najlepšie. Čiže toto sa vám občas stane. Tá škatulka nejde ani dovrieť. Dobre, to sú možno také prehnané detaily, ktoré vám teraz ukazujem, ale sú to také finesy, na ktoré proste čoskoro prídete a zistíte, že musí to tam docvaknúť. Ja sa bežne stretávam s tým, že ak tie slúchadlá tam vložím, tak tam sedia, ako ríde na šerbel. Alebo nočník, alebo skrátka lavor, to je jedno. Skrátka každý, čo z vás v detstve používal najradšej. Aj keď to asi nebola väčšinou naša voľba. No, poďme na to. Máte rôznu konštrukciu tej nabíjacej škatulky. Tak napríklad toto, akože toto je podľa mňa čisté zlo. To je akože faraónova pomsta v prevedení technického inžiniera, ktorý vám to chce najviac komplikovať. To máte za trest, že ste si takéto slúchadlá kúpili. Ešte chcem upozorniť na jednu vec. Toto nie je o tom, aby som ja vyhejtoval presne nejaké slúchadlá. Preto ani nehovorím značky, ktoré na tom videu aj tak asi uvidíte, ale nie je to o značke. Je to o tom, že každá značka už má niekoľko generácií týchto slúchadiel a proste má nejaký zaužívaný postup. Ak kritizujem nabíjanie pri týchto slúchadlách, tak ale musím ich zase pochváliť, že majú takú aretačnú vložku a tieto slúchadlá vám z ucha nevypadnú. Na druhú stranu, keď sa bavíme o tom vypadávaní slúchadiel z ucha, tak tieto vám vypadnú za každým, keď zastriháte ušami. Keď teda vkladám nejaké slúchadlá do tej škatulky alebo do tej nabíjacej kolísky alebo ako to už nazveme, tak si to treba naozaj skontrolovať,
Ja odporúčam počkať si, až sa zasvietí nejaká LED dioda alebo dostanete nejakú signalizáciu, že sa naozaj začalo nabíjanie a vtedy máte istotu, že bude nabité. Lebo veľakrát sa vám môže stať, že to zaklapnete. To zaklapávanie zároveň častokrát funguje ako také dotlačenie. Ale skrátka, fungovať malo by, mohlo by, urobilo by sa a tak ďalej. Všetci tieto podmieňovacie spôsoby poznáme. Za 3 hodiny zistíte, že jedno slúchadlo máte nabité a druhé vám tuto stále peckuje, že treba ho nabiť, alebo taký ten otravný tón. A to vás skrátka nepoteší. No dobre, myslím si, že o škatulkách som narozprával viac než dosť a za ten môj preslov ste si už nejedný slúchadlá stihli aj nabiť. Poďme na tretí problém a tým je vypadávanie signálu. Vypadávanie signálu. To je niečo, čo neviete ovplyvniť priamo a už vôbec nie na predajni a už vôbec nie pri výbere v e-shopovom košíku. Skrátka a dobre, o čo ide? Slúchadlá tým, že sú Bluetooth, tak interferujú s ostatnými zariadeniami, interferuje sa ináč. Čudujem, že som to povedal na prvý raz. Je to krásne cudzie slovo, je to paráda. Nechcem povedať, že neviem, čo to znamená, ale to už je môj taký obohraný vtip, ale to rušenie, ktoré vzniká prenosom medzi telefónom alebo medzi počítačom a tými slúchadlami, tak nastáva, buď sa to deje s mikrovonkou, alebo sa to môže diať s ďalšími slúchadlami. Keď si len zoberieme, že v tomto videu alebo na tomto stole mám teraz, mám 5 škatuliek, mám 10 slúchadiel, 10 samostatných Bluetooth zariadení, tak to už je celkom dobré rušenie na kanál. Všetky slúchadlá sa musia vysporiadať s nejakou interferenciou. So svojou vlastnou, stačí mať nejaký náramok, športové hodinky, čokoľvek, čo má Bluetooth a už tam môže nastať nejaké rušenie. Tie zariadenia pracujú na samostatných kanáloch a to frekvenčné pásmo má na nejakú šírku, to je proste prirodzené. S tým sa počíta, nejde o to, že keď niekto začne zohrievať večeru, tak vám teraz vypadne váš obľúbený podcast. Akože, hej, toto zase funguje, ja to proste nechcem preháňať. Ale kedy nastáva to najväčšie rušenie? Nastáva to vtedy, ak sa tie frekvenčné pásma nejak prekrývajú alebo sú veľmi blízko seba a môže sa vám to stať napríklad v meste pri semaforoch, ktoré sú rádiovo ovládané na diaľku a mne sa to stávalo veľmi často. A tam ten signál trošku začal haprovať a vypadávať a s tým veľa neurobíte. Ale je to skrátka taká chyba slúchadiel, s ktorou treba počítať. A treba s ňou počítať dvojnásobne. A viete prečo? Lebo máte dve slúchadlá. To je rozdiel oproti tým klasickým bluetoothovým slúchadlám, ktoré ste si dávali za krk, ale v skutočnosti tam bolo prepojenie len z jedného zariadenia. O čo vlastne ide? No ide o to, že ak máte bezdrôtové slúchadlá, tak tam vzniká, nazvem to jeden spoj, jednotný spoj. Máte to spojené jedenkrát, to slúchadlo s telefónom. Ako náhle ale máte slúchadlá, ktoré sú TVS, čiže skutočne bezdrôtové, máte ich v dvoch pároch, alebo teda v jednom páre a máte dva kusy, tak to spojenie tam vzniká dvakrát, ale kedysi tá prvá generácia bola tak urobená, že to spojenie bolo len cez jedno slúchadlo a to druhé slúchadlo sa napájalo alebo pripájalo cez to druhé. To je ten prípad, kedy ste vždycky pozerali na to, že počúvam tú hudbu na oboch slúchadlách rovnako, veď ich mám obe v ušiach. Ako je možné, že to ľavé je zase skôr vybité? To je práve preto, že to ľavé ešte slúžilo ako ďalší most na to pravé slúchadlo, ale s mobilom ste mali teda len jedno spojenie. Teraz je tá generácia urobená tak, a súvisí to aj s novým štandardom Bluetooth, ktorý podporuje taký ten, nechcem to nazvať multipoint, tu ide o nejaké iné párovanie, ale umožní ich spárovať dve naraz a synchronizovať tú hudbu. Môžete to niekedy počuť na tom, že keď ich spárujete a keď je nejaké rušenie a pustíte si hudbu, tak možno, že tak pol sekundy, sekundu to tak trvá, kým sa obidve tak nejako zosynchronizujú a potom vám to začne hrať v poriadku. Tento problém sa nedá veľmi odstrániť, ak to výrobca priamo nepodporuje. Napríklad Sony výrobca, ale aj mnohí ďalší, Panasonic napríklad, to má Technics, majú priamo software, ktorý v telefóne ovláda tie slúchadlá, nastavuje tie dotykové plochy a nastavuje aj tú kvalitu kodeku. A môžete uprednostniť, buď teda chcete lepšiu kvalitu zvuku, no ale za rizika, že teda občas vám ten signál môže trošku vypadnúť. Nestane sa, že by vám to vypadlo, odpárovalo sa to, alebo len jednoducho bude tam skrat v tom prenose a vy nebudete možno, že sekundu, sekundu a pol nič počuť a potom sa to znova tak povediac chytí a všetko bude zase v poriadku. No, ale ak ste v nejakom veľmi zarušenom prostredí, tak skrátka máte na výber spraviť to, že dobre, kašlem na nejakú veľkú kvalitu a idem do niečoho, nechcem povedať, že menej kvalitného, lebo povedzme si úprimne, počuli by sme to v slepom teste, že máme teraz menej kvalitnú hudbu, ale pri stabilnejšom spojení? Teraz, keď sa nad tým tak zamyslím,
Neviem, že či zrovna slepý test je počuť, alebo je to hluchý test. Ale vieme asi, čo som myslel. Ja teda určite pevne verím, že aj vy. Poďme na štvrtý problém. Problém číslo 4. Pripojí sa iba jedno slúchadlo. Ako je to možné? Neviem. Je to proste problém. Ja som to riešil tak, že tú škatulku, ktorú máte, tak ju musíte mať vždycky po ruke, dokým naozaj nemáte istotu, že obe slúchadlá sú pripojené. Nemám vám dať akú lepšiu radu, deje sa to. Je to proste problém, s ktorým sa musia výrobcovia popasovať. Možno, že to nevedia odstrániť úplne na svojej strane a bude to aj na strane telefónov. Skrátka a dobre, bežne sa stáva to, keď otvorím nejakú škatulku a chcem si pripojiť slúchadlá k telefónu, mám zapnutý Bluetooth aj na telefóne, čo je úplne najistejší spôsob, mať zapnutý Bluetooth na telefóne ešte skôr, ako otvoríte škatulku a začnete pripájať tie slúchadlá. Vtedy je to najistejšie, ale samozrejme nemusíte tento postup dodržiavať. Problém býva vtedy, keď vyberiete tie slúchadlá a chytí sa vám len jedno a vytrvalo si telefón alebo tie slúchadlá trvajú na svojom. To jedno bude samozrejme blíkať na modro, akože som veľmi pripravený, síce nevieme asi na čo, lebo sa nám spárovať nechce. Ani za nič ho nemôžete spárovať. Vtedy pomôže len to, že ho vrátite naspäť do škatulky. Vrátite ich obe, aby sa to spojenie úplne prerušilo. No a vyskúšate ich vytiahnuť znova. Je to problém? No je to problém číslo 4, tak nie je to problém číslo 1 v tomto videu, ale veľmi vás to nepoteší, lebo ak máte takto malú škatulku, tak si ju proste dáte do bočáku, do vrecka. No, vyzerá to trochu divne, ale tak proste dáte si to do rifli, dáte si to niekde. Vtedy to nie je taký problém. Ja napríklad nosím tú škatulku tak, že ja už ju mám v batohu. Čiže mne, keď sa nepripojí to jedno slúchadlo a proste nedá sa s tým nič urobiť, tak proste zase batoh dole, nájsť, pohrábať sa tam, nájsť tú škatulku niekde. Ja viem, nehovoríme tu o svetových problémoch, ale sú to také detaily, ktoré naozaj zamrzia, keďže koľkože máme takéto slúchadla? Zo 5 rokov to už bude, no. Niektoré tie detské choroby, tak keď ich máme 5 rokov, no tak také 5-ročné detsko, 5-ročné slúchadlo, čo by sme od toho chceli? Skrátka, je to chyba, s ktorou sa občas stretnete, nemáte veľa na výber, musíte tie slúchadlá vložiť naspäť do škatulky. V tom lepšom prípade to funguje tak, ak tú dotykovú plochu podržíte dostatočne dlho na tých slúchadlách, tak sa prepnú do nejakého párovacieho režimu, ale keď zistia, že už boli spárované, tak ich telefón nájde a máte po probléme. Poďme teda na 5. Problém číslo 5, alebo teda niečo, čo mne vadí. Má to poradové číslo 5, ale pokojne si to preusporiadajte každý podľa seba. U mňa by to bolo možno v poradovom čísle 2 a to je samovolné vybíjanie. Samovolné vybíjanie to je niečo, čo si pamätáme mnohí ešte na nejakých starých batériách, že to sa vám tak raz za pár mesiacov vybilo a bolo to treba vložiť do tej nabíjačky, tam ste tú strunku natiahli a dali dve tuškové baterky, tak aby vám to nevystrelilo naspäť. Tu je to trošku iné. Ak totiž takéto slúchadlá nabijete naplno a necháte si ich v takejto škatulke alebo v takejto alebo v akejkoľvek, tak sa vám stane, že po 2-3 týždňoch budú úplne vybité a bude úplne vybitá aj tá škatulka. Čiže nie je to tovar, ktorý nepoužívate, máte to nabité a máte to vždy pripravené, keď je to treba. Vždy, keď to bude treba, tak to asi pripravené mať nebudete. Čo sa s tým dá robiť? Nabíjať to. Bohovská rada, ale ja sám som sa veľakrát takto ogabal, keď som si myslel, že joj, to ja mám v šupliku, ja mám tam slúchadiel, ja mám dvoje, to som minule som to nabíjal. Ono to funguje tak, že výrobca počíta s tým, že tie slúchadlá sa budú často nabíjať. To je, nechcem povedať, že ich primárna úloha, ono je to primárna úloha tej škatulky. Slúchadlá si s tým musia poradiť. Viete, v čom je rozdiel? Rozdiel je v tom, ako sú koncipované a ako ich vy vlastne používate. Keď si ich dáte dole z uši, kam si dáte tieto slúchadlá? Do tej škatulky. Koľkokrát nabíjate bežné slúchadlá, ktoré máte, ja neviem, cez hlavu, cez krk, alebo proste sú káblové? Nabíjate ich vtedy, keď sa vybijú, alebo keď máte čas a viete, že bude ich treba nabiť a tak ďalej a tak ďalej. Tieto slúchadlá, no nedáte si ich len tak do vrecka. Takže znova ich vložíte do tej škatulky a znova sa vám začnú nabíjať. Tu je strašne veľa nabíjacích cyklov. Nie, že by to tým slúchadlám nejako škodilo. O tých nabíjacích cykloch máme aj na našom webe www.tačidesk.sk články, ako správne nabíjať telefón a tam nájdete napríklad aj princíp o tom, ako tie batérie fungujú a tak ďalej a tak ďalej. Zostaňme pri slúchadlách, čiže ja by som to povedal takto. Potrebujete ich nabíjať častejšie, pretože za niekoľko
Nechcem povedať, že úplne dní, ale myslím si, že týždňov sa vám toto... Nie, že myslím. Ja som to žijúci dôkaz. Toto je žijúci dôkaz toho, že nabíjacia škatulka sa vybíja. Však pozrite sa na mňa. Je to dôkaz? Je. Ak som to dobre počítal a myslím si, že lebo v závere som to aj hovoril, takže bolo to 5 problémov, s ktorými som sa ja stretával pri slúchadlách tohto typu. Myslím si, že ani jeden z nich nie je úplne nejaký kritický, len ak niektorí z vás ešte nepoužívali takéto slúchadlá alebo sa s takýmito problémami stretávate, tak vedzte, že to nie je len otázka toho vášho kusu alebo toho, že ste kúpili možno že nejaké, ako sa tomu hovorí, proste nekvalitné. Proste sú to šmejdy. Proste kúpili ste blbosť. Nie, nie je to o tom. Je to technológia, každý výrobca sa s ňou nejako vie popasovať. Niektorí lepšie, niektorí drahšie. Jeden dôležitý poznatok mám pre vás a to je, slúchadlá za 99 eur budú mať rovnako problém s rušením ako slúchadlá za 300 eur. Je to sklamanie aj pre mňa. Myslel som si, že naozaj tie 300 eurové slúchadlá, že to bude tip-top. Oni sú tip-top, ale proste niektoré veci tí výrobcovia musia vyľaďovať aktualizáciami firmwareu a tak ďalej a tak ďalej. Čiže 5 problémov pri úplne bezdrôtových slúchadlách sú kritické, nie sú, mám veľmi rád takéto slúchadlá, ale nepotešia. A ešte jedna vec, spomínal som to, že tie slúchadlá niektoré vypadávajú z uší. No keď zastriháte ušami, ja napríklad viem troška strihať aj ušami, tak vtedy mne vypadnú niektoré typy slúchadiel, ale bežne sa nemusíte bať. Práve že to, že by ste slúchadlá zničili, alebo zabudli, alebo zapotrošili, alebo vám niekde vypadli, tak toto je paradoxne ten najposlednejší problém a bol by to problém ani nie že číslo 6, ale číslo 10. Tie najväčšie problémy sme zhrnuli, mňa zaujímajú tie vaše problémy, minimálne tie so slúchadlami hlavne, takže ak nejaké máte alebo máte nejaké postrehy, tak budem veľmi rád, ak to napíšete do komentára. Bude to aj pre mňa nejaký impuls alebo niečo nové. Tiež ma napríklad zaujíma, ak máte nejaký tip na video alebo na nejakú tému, o ktorej by ste sa radi niečo dozvedeli, alebo bolo by treba od výrobcov niečo požičať, tak ako sa hovorí v Čechách, my to skrátka zařídime. Takže nezabudnite, 5 typických problémov, odber, like, comment, share. Čo bol to, Peťka? Neviem. Čaute, teším sa na vás na budúce.